Čau. Ahoj. Tento týždeň som mala nejaké kšefty a mám peniaze navyše, tak som rozmýšľala, že by som si kúpila tenisky na behanie. No, tak to je super. No a rozmýšľala som, že či by si nešiel so mnou. Vieš, ja ani neviem, podľa čoho ich mám vlastne vyberať. Sorry, ale som v nemocnici, nemôžem. Čo? Počkaj, stalo sa niečo? Nič, len musím ísť ešte pred zápasom na nejaké povinné vyšetrenie, alebo tak. Skoro som zabudla, ty to máš vlastne už dnes, že? No, pokiaľ mamka nepodplatila doktorov, aby mi dali zlé výsledky, tak hej. Podľa mňa jej zbytočne kriudíš. Pozri sa, keby som ja začala boxovať, tak si to moja matka ani nevšimne, ani keby som prišla domov s monoklami. No a podľa mňa zase teraz ty kriudíš jej. Možno by si ju mohla skúsiť zavolať, aby si vojšla kúpiť tie tenisky? No, to by možno šla. Nákupy ženy zbližujú, to je jedno z jej najobľúbenejších hesiel. Tak veľa šťastia. Veľa šťastia tebe. Dávaj si bacha. Hej, dík. Čau. Čau. To myslím vám.